Vážení hostia, možno ste postrehli, že súčasťou dnešného večera má byť aj jedno také malé prekvapenie. Radi by sme vám predstavili dočasný folklórny súbor Juran. Ich dnešné vystúpenie je pravdepodobne aj ich jediné. Dnes máte možnosť vidieť Jurana prvý a aj posledný krát, nakoľko tento tanec bol pripravený k tejto príležitosti. Tak si to poriadne užite. Súbor Juran funguje necelý mesiac a jeho členovia sú rodičia a priatelia nášho detského folklórneho súboru Juránek. Nakoľko s deťmi prežívajú každé vystúpenie, radosti aj starosti a sú jedna veľká rodina, rozhodli sa vyskúšať si tanec na vlastnej koži. Tanečníci Juranu sú absolútni amatéri, až na Zuzanu Obernauerovú, ktorá detský folklórny súbor Juránek vedie. Veď posúďte sami, ako sa vžili do role tanečníkov a že potenie krvi na pravidelných nácvikoch, a to ich nebolo málo, naozaj stálo za to. A názov ich tanca? No predsa od západu na východ. A prečo taký názov? V tanci sa snažili zmapovať regióny Slovenska. Začíname Záhorím, pokračujeme na Miavu, Podpolanie a končíme na východe. Teraz už prichádza Juran a tanec od západu na východ doprevádzajú pritikanti. Thank you.
Thank you.
vážení, ďakujeme veľmi pekne. Dočasný folklórny súbor Jurán. Ďakujem, vrátam trošku zároveň, aby ste odpočinuli, ale oni si to za chvíľočku spieť.